agenda is actually, budeme si dnes hovoriť o tom, ako peniaze môžu byť chápané ako energetické pole. Je to niečo, s čím sa dokážete prepojiť a tak dosiahnuť hojnosť v našich životoch. Dôkazom tohoto je, že ja sám som prežil celý svoj život v presne takejto pozícii. Vždy, keď som sa s Božím požehnaním rozhodol začať nový biznis, tak to bol úspech, lebo som nikdy v mojej mysli nemal nič, okrem myšlienky úspechu. V prvom rade preskúmajte, aký vzťah máte k peniazom. Budeme hovoriť o tom, ako prijímať vo svojom živote peniaze. Kto z vás tu vie, ako dostať peniaze do svojho života, ako ich získať? Vážne viete, ako ich prijímať? Máte nastavený proces, ako prijímať peniaze vo svojom živote? Videl som vás, zodvihnite ruku. Takže máte nastavený proces, čiže vždy, keď do vášho života prídu peniaze, prijmete ich do svojho života systematickým spôsobom. Som v biznise 7 generácií a takto som bol naučený prijímať peniaze. Prijímať ich s rešpektom a úctom. Spomeniem citát môjho otca. Nikdy nepracuj s človekom, ktorý vo svojom živote neprišiel o peniaze. Niekto v tejto miestnosti už niekedy prišiel o peniaze? Prosím, buďte úprimní. Čím úprimnejší sme, tým viac výsledkov v živote dosiahneme. Rozumiete, čo tým myslím? Máte rozličné chápanie peniazy predtým a potom, ako prídete o peniaze? Len to zmente tu. Stačí jedna zmena. Úsmev a rešpekt môže zmeniť celý vzťah so všetkým na svete. Ak sa začnete usmievať na každého jedného zákazníka vo vašej reštaurácii, oni sa vrátia. Pretože kto chce prísť späť k človeku, kto sa usmieva? Každý. Ja mám rád úsmev. Ak by som ostal takto, chceli by ste sa so mnou rozprávať? Prečo? Ja som dobrý človek. Nie? Čo ak by som zmenil postoj? Chceli by ste sa so mnou prísť porozprávať? Poďte, ja vám pomôžem. Vydajme sa spolu na cestu. Kto už počul o Dalaj Lámovi? Áno? Dobre. Takže Dalaj Láma je budhista. Pred mnoho rokmi, okolo 80. rokov, bol požiadaný, aby vybudoval ašramy. Niečo ako kostoly, sväté miesta v Severnej a Južnej Amerike. Spoznával okolie a rozhodol sa vybudovať ich okolo celej Ameriky. Ale nemal žiadne peniaze. Náklad bol 2 milióny dolárov v 80. rokoch, to bolo veľmi veľa peniazí. Takže súhlasil a vrátil sa späť do toho svojho ašramu v východnej časti. Jeho zástupca, mních, mu povedal: Vaša svätosť, práve ste súhlasili, že vybudujete všetky tieto ašramy za 2 milióny amerických dolárov. My máme len naše rúcha, pestujeme si vlastné jedlo, opakujeme to a jeme to jedlo. Nemáme žiadne peniaze, nemáme žiadne majetky, nič. Odkiaľ vezmeme 2 milióny dolárov? Odkiaľ ich vezmeme? A on povedal: Brat môj, upokoj sa. Najskôr sa najeme. Hneď ako dojedli, sadol si ku nemu a povedal: Peniaze prídu odtiaľ, kde sú teraz.